Ja by som tu bol, ale nemôžem. Stolička by som... To nemá konca. Tu, tady, tá stolička stále. Pum, pane Filipi, papa! Je! Ďakujem za to, že ste boli s nami. Podľa ktorých sme sa odbavili. Fúja, som vedel, keď mám skončiť, tak nič nehovoríte sa. To máš hovoriť, keď skončí. Jažimaria. Dobre, ďakujem. Teba je tu škoda, ty máš byť na jazzových dňoch. No, piči. Áno, ja by som išiel na jazzové dni, ale keby tam boli švédske stoly. Stoly z Ikei, myslíš? S vodkou. To nie je s vodkou, lebo to mi bolo za som 2 dní blbá.